Andy Warhol, Štefan Banič, Andrej Murgaš, Dežo Hoffman, všetko svetoznámi Slováci. Nie každý má to šťastie, že má svoje múzeum, dokonca múzeum vo svojom rodnom dome. Dežovi Hoffmanovi, fotografovi svetoznámych Beatles, sa to vďaka partii mladých banskoštiavničanov môže podariť. Dežovi Hoffmanovi, ktorý okrem Beatles fotil aj Micka Jaggera, Charlieho Chaplina, Marilyn Monroe a mnohých ďalších, robí partia nadšencov rekonštrukciu jeho rodného domu. Nemajú dosť peňazí. Ja si myslím, že človek, ktorý nafotil takúto bychlu fotiek, si zaslúži, aby mal svoje múzeum. Myslím si, že sa to podarí len, keď ich podporíme. Ja to urobím a vás prosím o to isté. Zapojte sa do tej zbierky, navštívte ich buď v Štiavnici, alebo ich nájdete na Facebooku a spoločne sa postarajme o to, aby niekto, kto si to zaslúži, svoj dôstojný rodný dom mal. Dežo Hoffman a Beatles si to rozhodne zaslúžia.